Dovolil som si ešte jedno video. Som na tom najvyššom kopci nad Machu Picchu, ktorý sa nazýva Huayna Picchu. Z dola je to z pevnosti ešte nejakých 250 výškových. Dalo to zabrať, schody sú dosť tvrdé, ale stalo to za to. To, čo podo mňou vidíte, je inkská pevnosť Machu Picchu. Nachádza sa nad mestom, ktoré sa nazýva v preklade termálne pramene Aguascalientes. Čaute. Končím.